Dobrý deň. Potrebujem pomôcť. Mám taký malý problém. Áno? Priateľka ma poslala po konkrétnu zaclonu, ale ja si neviem spomenúť, ktorá to bola. Tak to nie je problém. Ukážte zoznam, určite na ňom bude. Aha. No, tak to máme väčší problém, než som si myslela. No, to máme. Poďte so mnou. A už si dlho prezeráš záclony? No, už je to pár mesiacov. Preboha, len mi nepovedzte, že do spálne. Do spálne? Prečo? No spálne je pre ženy svätyňa. Ak kúpite záclonu, ktorá sa bude odtieňovo líšiť, máte problém. Ale neprepadajme panike, veď koľko odtieňov môže mať modrá? No 4623. OK, máme problém. No nemáte. Ja vám pomôžem, ale pripravte sa. Takže by som dnes zrušil všetky plány a začíname hon na záclony? Spomeňte si, čo všetko vám priateľka povedala? No, veľa vecí. Ja som vtedy pozeral futbalový zápas. Ach nie, mali ste ju počúvať. Ženy túžia len potom, aby ste ich počúvali. Nechápem, prečo im to nemôžete dopriať. A vtedy išla Liga majstrov, semifinále. Aj keby dávali pristátie na mesiaci, tvoju priateľku musíš vždy počúvať. No dobre, vidím, že s touto si sami neporadíme. Musíme požiadať o pomoc. Čo si myslíte? Na ktorú modru mohla myslieť zákazníková priateľka? Napíšte nám do komentárov a nezabudnite nás sledovať.